Dámy a páni, milé publikum, dovolte mi teda privítať vás, ako som spomenul, na druhej diskusii dnešného dňa. Rozprávať sa bude s pánom Petrom Hulaním, riaditeľom odboru OSN na Ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme na chvíľku potleskom privítať. Dobrý. My sme sa tu už tak trošku začali baviť a sme si ozrejmili niektoré pojmy a funkcie. Vy teda nepracujete v OSN, ale pracujete pre Slovensko v OSN. Je tak, hej? Je to presne tak. S výnimkou veľmi krátkeho obdobia, keď som pre OSN pracoval, bol som sekundovaný pre OSN, tak som štátny zamestnanec Ministerstva zahraničných vecí v rôznych polohách, teda, ktoré ten život samozrejme prináša so sebou. Ako ste sa teda dostali? Bolo to nejaké, že OSN bolo nejak stále váš sen, alebo to bolo proste povedali mi, buďte tu, tak som tu? Skôr to druhé, no sklamem vás, ako dieťa som nesníval, ani som možno nevedel, čo je OSN, takže možno len taká, skúsim byť stručný v tom svojom štrukturovanom životopise motivačnom. Začínal som v 90. rokoch, čo bola skvelá doba, ktorú vy teraz istým spôsobom teda, o ktorú ste teraz nevýhodnení, pretože vtedy naozaj stačilo vedieť jazyk a mať univerzitné vzdelanie a nehovorím, že to bolo úplne jednoduché, ale dalo sa na ministerstvo dostať pomerne ľahko. Teraz je to náročnejšie, už aj kvôli tomu, že máme špecializované univerzity a tak ďalej. V tom čase, ja som absolventom Technickej univerzity, teraz STU, a potom som si robil žurnalistiku. Takže ja som s diplomáciou nemal veľa spoločného, ale slovenská diplomácia proste nemala vtedy ľudí a brali ľudí z ulice, čo som využil, a dostal som sa na nejaký odbor, ktorý som vôbec netušil, čo robí, a zistil som teda, že okrem iného je tam jedna organizácia, ktorá sa volá, že UNDP, to je špecializovaná agentúra OSN. A zhodou okolností v tom čase sme sa stali členom výkonnej rady UNDP, čo je ten najvyšší orgán UNDP. A čo by sa už teraz nestalo, ale keďže teda nikto sa tomu nevenoval, tak ja som v podstate bol zástupcom Slovenska ako úplne začínajúci. Tu je vekový priemer teda asi aký? Vy ste asi stredná škola, hej? Aby som vás... Vysoká. Ježiš, prepáčte, to je taký vekový rozdiel odo mňa, že ja už to nerozlišujem. Takže nebol som vo vašom veku, ale bol som 20-tník, keď som sa dostal do tejto polohy, ktorá je... Aj tu sú niektorí 20-tníci, či? No. Takže to bola skvelá šanca. Okrem iného sme začali negociovať zriadenie regionálneho centra UNDP, to je tá organizácia, v ktorej sme boli vo výkonnej rade. A stalo sa a podarilo sa, UNDP prišlo na Slovensko a asi 15 rokov tu fungovalo regionálne centrum, ktoré malo 150 ľudí a tak ďalej. Čiže celkom úspešný príbeh. A to bol vlastne môj prvý kontakt s OSN. Ale aby ste to dobre vnímali, to nie je tak, že keď prídete na Ministerstvo zahraničných vecí, a verím, že možno niektorí to máte aj vo svojom nejakom hľadačiku alebo v pláne, tak to neznamená, že tam, kde začnete, tam aj skončíte. Naopak, tá rotácia je v našom baráku jednak priestorová, veľmi výrazne. To znamená, že chvíľu ste v ústredí, potom zase idete na nejaký zastupiteľský úrad alebo na stálu misiu. A je aj tematická tá zmena, že jedno obdobie ste v multilaterálnej agende, potom ste v bilaterálnej, potom robíte ekonomické. Ale sú samozrejme výnimky, sú isté profesie, ktoré si držia teda tú svoju líniu a idú napríklad právnici na ministerstve tradične. Tam, kde začínajú, tam aj pokračujú, na tých si teda chováme jak bavlnky, lebo tí sú vzácni, ale medzinárodní právnici teraz hovorím. A tak ďalej, máme ekonomických diplomatov, ale moja dráha je práve ukážkou toho, že som sa hýbal. Vy mi nemusíte ani otázky klásť. Teda, poď, ja už mám aj nachystanú ďalšiu, ale dobre.
viete, ja by som sa chcel odraziť od toho, že ste vlastne spomínali, že to nebolo pre vás ten sen úplne OSN, že ste sa kvázi od toho dostali a ešte ma aj zaujala možno tá časť, kedy ste hovorili, že v 90. rokoch bolo ľahké sa stať diplomatom, tak to možno vás tak pochválim, že sa dlho hovorí, že Slovensko má diplomatov ako svoj najlepší export, čiže asi tam niečo dobré prebieha, nejaké procesy sa tam dobre sformovali. No a teda teraz k tomu OSN, lebo predsa len je to nejaký ideový projekt. Teraz sme sa rozprávali skôr tak konkrétnejšie a tak moja druhá otázka je filozofická. Čo vy osobne vidíte najväčší prínos tohoto spoločenstva, možno aj pre krajiny ako je Slovensko? No, toto je veľmi, pre mňa je to, ďakujem za táto otázka, aj keď sme sa dohodli, takže je dobrá. Ja som teda, začal som tým, že to OSN bola v mojej dráhe náhoda. Ešte som nepovedal, že robil som na zastupiteľskom úrade v Otave, robil som na slovenskej misii OBSE, to je Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, vo Viedni. Naposledy som bol veľvyslancom v Tel Avive, v Izraeli. A teraz som riaditeľom OSN, preto tu sedím. To je teda tá súhra okolností. A ako riaditeľ OSN, na OSN nič škaredého dneska veľmi nepoviem, ale budem sa snažiť byť teda objektívny. A úprimne si myslím, že OSN je jeden skvelý projekt. A poviem niekoľko vecí a začnem tou najťažšou, ktorú veľmi nevnímame. My vnímame Bezpečnostnú radu, vnímame vojny, vnímame mnohé aktivity, ktoré prebiehajú v New Yorku, o ktorých sú väčšinou správy v médiách, ale nepozeráme sa na OSN ako na mimoriadne širokú spleť agentúr, tých je viac ako 40, ktoré pôsobia kdekade vo svete, zaoberajú sa všetkým možným, čo si viete v ľudskej činnosti predstaviť, od dopravy cez telekomunikácie, poštu, potraviny a tak ďalej. Každá agentúra má svoje zameranie. A to sú agentúry, ktoré sa snažia zjednodušiť spoluprácu medzi krajinami, medzi komunitami, medzi ľuďmi vo svete. To sú v podstate, to sú vlastne také nástroje integrácie ľudského spoločenstva. A ja si myslím, že v tomto, a toto je dynamický proces, pretože svet sa mení a tým pravidlám sa musí aj OSN prispôsobovať. A za tých 78 rokov sa ten svet neuveriteľne skompatibilnil, alebo ja by som nazval, tie krajiny sú zrazu, nie zrazu, ale za to dlhé obdobie dosť kompatibilné, zharmonizované. To je úžasný výsledok OSN. Na to sa obyčajne zabúda. Sú totižto také prvoplánovejšie veci, ktoré sa nám vybavia, keď hovoríme o OSN. Napríklad, Svetová zdravotnícka organizácia za to svoje 70 plus ročné obdobie eliminovala viaceré detské choroby vďaka masovému očkovaniu, polio, teda detskú obrnu a čierne kiahne napríklad a tak ďalej. Toto je veľký úspech OSN, to sa dosť často používa, tak prvoplánovo troška hovorí sa aj o úspechoch OSN, čo je na diskusiu, možno to bude ďalšia otázka. Niekomu to zdvihne obočie, ale to je miera bezpečnosť. No tak áno, hovoríme o tom, že kvôli tomu vlastne OSN vznikla, aby eliminovala, predišla vzniku 3. svetovej vojny, čo sa podarilo, ale samozrejme ako prvé, čo sa nám vybaví, je, že až tak veľmi asi úspešná nie je, keď tých vojen máme stále dosť. Momentálne je viac ako 50 konfliktov vo svete. Takže toto je na polemiku. Ja si myslím, že OSN aj v tomto úspešná je, ale to je na diskusiu. Ďakujem pekne. No, teda nebudem vás určite zatiaľ tlačiť teda do tej pozície nejakej kritiky. Ale chcem sa spýtať, už sme sa to vlastne pýtali v predchádzajúcej diskusii, na to postavenie Slovenska v tak masívnom kolose, akom teda je rokovací stôl OSN na úrovni agentúr alebo všeobecného zhromaždenia. Aké je postavenie OSN po 30 rokoch členstva Slovenska? Ako sa darilo za týchto 30 rokov presadiť v úvodzovkách ten slovenský záujem? No takto. Ešte by som k tomu dal také predvetie, že Slovensko je
ako súčasť Československa spoluzakladateľom OSN, samozrejme. Čiže my sme boli pritom nielen ako krajina, jedna z tých 51 krajín, ktoré OSN zakladali, ale dokonca aj osobou slovenského diplomata Jana Papánka, ktorý bol jeden zo 14 spolutvorcov charty OSN. Čiže boli sme pri zrode OSN a potom toho 19. januára 1993, čiže pre vás stredovek, starovek, sme sa stali, stýčila sa vlajka v OSN a stali sme sa, už to bol 180. člen OSN, že za to obdobie sa tá rodina štátov OSN výrazne rozrástla. No a 30 rokov sme tam pôsobili, taký najlepší, na tú vašu otázku, taký najlepší príklad toho, že čo Slovensko dosiahlo v OSN je, že za tých 30 rokov sme predsedali 4 najvýznamnejším orgánom v OSN, a to je Bezpečnostná rada, Valné zhromaždenie, ECOSOC a Medzinárodný súdny dvor v Hágu. To sa nepodarilo mnohým krajinám, ktoré tam boli ako kontinuálne od toho 45. roku. A nie je dôležité len to, že sme tam sa dostali do týchto pozícií, ale aj to, že sme tam zanechali nejakú brázu, to je ďalšia časť odpovede, že sme tam že sme boli viditeľní, že sme boli konzistentní a že sme tam presadili veci, ktoré sme chceli. No a to nie je len otázka diplomácie, samozrejme máme v tom systéme OSN pomerne veľa úspešných slovenských diplomatov, ku čomu sa ešte asi dostaneme, ale je to aj otázka expertov, je to otázka lekárov, dobrovoľníkov a tak ďalej. Čiže to sú rôzne profesie a nezabúdajme na príslušníkov slovenských odborných síl, ktorí pôsobili a pôsobia v misiách OSN. Pomerne početne, momentálne máme zhruba 240 slovenských vojakov a vojačiek v misii UNFICIP na Cypre. A dokonca nie len, že tam sú, ale ešte majú na starosti aj jeden samostatný sektor, sektor číslo 4 není podstatné. A tomu predchádzalo pôsobenie slovenských vojakov od UNPROFORu, čo bola vlastne prvá misia OSN, teda prvá misia Slovenska, v ktorej Slovensko pôsobilo, samozrejme hneď po vstupe do OSN v tom 93. cez mnohé ďalšie, od Haiti cez Afriku, východný Timor a tak ďalej. Čiže máme za sebou tu na celkom slušný a ako slušnú stopu a zaujímavý príbeh aj v tejto oblasti. No a potom cez, jak som spomínal, cez tie agentúry a to bude zaujímavé sa asi o tomto pre vás, čo si hľadáte možno nejakú svoju životnú dráhu, tak pomerne veľa slovenských expertov a nielen diplomatov, ale aj sa presadilo v tých štruktúrach OSN, dosiahli slušné pozície. My sme pred mesiacom sme robili také podujatie, možno ste niekto zachytil, asi spravím taký prieskum, týždeň OSN na Slovensku, asi nič, hej? No, tak máme čo robiť. Tam máme vzadu 2 ruky. Áno. Jasné, tak vy ste boli aktívni účastníci toho celého. Takže mali sme pozvaných jedného Slováka, jednu Slovenku, ktorí sa presadili v OSN. Pani Lívia Rekovská, že? Pani Lívia Rekovská je šéfka Medzinárodnej organizácie pre migráciu vo Varšave, čo je dôležitá funkcia najmä v tejto dobe pri tej utečeneckej kríze, migračnej kríze utečeneckej. A mali sme Stana Šalinga, ktorý zase pracuje ako hovorca, teraz ako pracovník OSN pre pásmo Gazy zase v New Yorku. Takže to je ako taký príklad, ale máme veľa naozaj vysoko postavených slovenských diplomatov, takže niekedy k nám chodia návštevy z iných krajín a sa nás pýtajú, že teda, jak to robíme. Ďakujem pekne. Máme tu ešte jednu potom otázku ku tým kariérnym krokom, ale ešte predtým, ako sa dostaneme, lebo tiež som sa snažil túto kariéru viackrát, je to celkom zapeklitý proces.
Chcel som vás ešte ale predtým spýtať, kým sa dostaneme k tej téme zručnosti a kariérnych postupov. OSN sa často vyčíta jej neschopnosť adekvátne včasne reagovať na globálne výzvy. Je to pre niekoho až možno, že sledujeme internetové memka, možno niekto je to až taký, že neprítomný, to je NPC som počul, že je not playable character, ale to je samozrejme, to je len citujem internet, ale akokoľvek sú veci, ktoré robí OSN a tá misia sa pokračuje. Keby ste vy mali čarovný prútik a mohli by ste zmeniť 3 veci na OSN, ktoré by to boli? No, v prvom rade si nemyslím, že OSN je neflexibilná organizácia. Treba rozlišovať medzi Bezpečnostnou radou a ostatnými časťami, čo som hovoril na začiatku, že to sú tie hlavné inštitúcie, ktoré sú zadefinované chartou OSN. A tá žiaľ teda naozaj je to, tam treba povedať, že tak ako sa kreovala OSN v 45., tak na tomto sa veľa nezmenilo. A ten svet sa samozrejme posunul za tých skoro 80 rokov, však predsa v 45. ešte krajiny ako India neexistovali. Postavenie Nemecka a Japonska ako porazených mocností bolo úplne iné ako je teraz, nehovoriac o Brazílii a tak ďalej. Čiže ako tá geopolitika 21. storočia je niekde úplne inde, ale Bezpečnostná rada je stále v tom 45., keď vznikala s nejakými kozmetickými zmenami. Takže samozrejme ten systém hlavne Bezpečnostnej rady, a to je kameň úrazu, ten potrebuje reformu, ale organizácie, agentúry, ktorých je, jak som povedal, desiatky vo svete, tie sa vyvíjajú veľmi dynamicky. Oni majú relatívnu autonómiu, reagujú na výzvy, menia si svoje profily, témy, nastavenia. Organizácia ako Svetová zdravotnícka organizácia napríklad, a opäť to môže byť samozrejme vec názoru, a podľa mňa na pandémiu zareagovala s istými chybami na začiatku veľmi dobre. Svetový potravinový fond je jeden z excelentne fungujúcich inštitút, keďže tu máme zástupkyňu Slovenskej komisie UNESCO, tak spomeniem aj UNESCO, samozrejme. To je organizácia, ktorá veľmi flexibilne prešla napríklad na tému umelej inteligencie a tak ďalej. Čiže chcem tým povedať, že áno, niektoré časti by chceli reformu a veľmi urgentne, ale sú agentúry, ktoré idú svojím životom a veľmi dynamicky a tak ďalej. Čarovný prútik. Tri čarovné prútiky. Áno. Prvá vec určite sfunkčnenie Bezpečnostnej rady. Prečo Bezpečnostná rada? Pretože Bezpečnostná rada je vlastne jediný orgán OSN, ktorý je právne záväzný a môže naozaj veci meniť. Môže schvaľovať sankcie, môže vysielať mierové misie a môže schváliť vojenský zásah. Takže to sú naozaj také tie hard tools, čo valné zhromaždenie a tie ostatné agentúry nemajú. To je jasné. Čiže zmena Bezpečnostnej rady je kľúčom, alebo teda zreformovanie alebo sfunkčnenie Bezpečnostnej rady je kľúčom prútik číslo 1. Prútik číslo 2 je podľa mňa tiež veľký problém OSN, je vymožiteľnosť toho, na čom sa dohodne. Isté, že valné zhromaždenie schváli rezolúciu, ktorá je morálne politicky záväzná, ale nemá páky na to, aby si veci, na ktorých sa dohodne, vymohla. Po agresii Ruska na Ukrajine valné zhromaždenie prijalo pomerne drvivou väčšinou krajín, 140 zo 193, viaceré rezolúcie, ktoré majú svoj efekt, ale nie sú vymožiteľné. A ešte jeden príklad tejto vymožiteľnosti, čo mi teraz napadol, je, že Paríska klimatická dohoda, tak všetci tušíme, že teda nejde to dobrým smerom, že krajiny by mali pridať, mali by minimálne dodržať záväzky, na ktorých sa dohodli v tom 2016, či kedy bola 15. Dohoda z Paríža. Krajiny sa zaviazali, podpísali to, ale to neplnia.
No, ako by to bolo úžasné, teda s tým prútikom a povedať si, že takáto je penalizácia, alebo proste dotlačiť tie krajiny nejakým spôsobom k tomu, aby to plnenie vyzeralo inak. Fakt je, že v tých demokratických krajinách je minimálne ten tlak voličov, že keď tá krajina to neplní, tak sa nadejame, že ten volič to teda tým politikom spočíta, ale v autoritatívnych režimoch je to úplne jedno tým politikom, takže tam by mal byť nejaký mechanizmus. Tak toto je druhé. A tretie, ani neviem teraz tretí. Ja by som možno, akože, keď vy nahradíte možno prvú, tú poslednú trojku odpoveďou, že kebyže teda nie čarovným prútikom, aký by bol proces zmeny Organizácie bezpečnostnej rady? Čo by vlastne, k čomu by muselo dojsť? No, niektorí hovoria, že k tretej svetovej vojne. No, muselo by sa asi udiať niečo veľmi, veľmi vážne, aby to prinútilo tzv. P5, to sú tí stáli členovia Bezpečnostnej rady, k tomu, aby sa vzdala tých svojich výsad. Viete, že teda je 5 členov, stálych členov Bezpečnostnej rady OSN. A tie majú teda právo veta a to právo veta môžu zrušiť iba oni, pretože práve vďaka právu veta môžu zavetovať tú zmenu a dostávame sa do tej hlavy 22. Čiže sme v rovine čarovného prútika, hej? Áno, tu sme naozaj v rovine čarovného prútika. Ja osobne si nemyslím, že by sa podarilo v nejakom dohľadnom čase zreformovať Bezpečnostnú radu, pretože nevidím dôvod a tlak, aj keď samozrejme hovoria tie krajiny niečo iné, a teraz bez výnimky všetkých 5, nevidím dôvod, prečo by sa tejto výsady tie krajiny boli ochotné vzdať. Hovorí sa, že to musí naozaj byť vážna zmena, ktorá ich k tomu donúti. Ja by som ešte takú právnickú prúpovidku, čo nás teda učili na medzinárodnom práve, ako ste hovorili o tej záväznosti, že medzinárodné právo súkromné nie je súkromné, medzinárodné právo verejné nie je právo, že teda to sú naozaj len také odporúčania a prosby, respektíve apely. Ešte jedna vec, ktorú dám v súku pre ďalšiu otázku, tá vymožiteľnosť. Vy ste hovorili o tých diktátorských krajinách, ktoré vlastne keď porušujú tie normy OSN. Ja sa venujem mimo iné aj teda téme drogovej politiky a dekriminalizácia. Napríklad Uruguay a Kanada sú krajiny, ktoré otvorene vlastne porušujú už 10 rokov dohovory. A neprišlo tam teda ešte tie medzinárodné dohovory 61., 71., 88. A neprišli tam ešte modré barety. Čiže my si z toho stále robíme tak srandu, že teda nie každý potrebuje to zachránenie. Ďakujem veľmi pekne aj za toto. Ja si myslím, že to dáva taký obraz toho, aký kolos to je, ako sa ťažko rieši, ale samozrejme ten vplyv vo veľa veciach je nespochybniteľný. A na to, aby ten vplyv bol kvalitný, potrebujeme mať kvalitných ľudí tam. A k tomu teda smeruje moja ďalšia otázka. Keďže sme na kariérnom dni, snažíme sa teda prispôsobovať nielen my, ale aj pracovný trh a pravdepodobne dúfam, že aj OSN tomu meniacemu sa svetu, meniacemu sa pracovnému trhu. Aké zručnosti a charakterové predpoklady hľadá OSN na pracovných pohovoroch? Na čo by sa mali potenciálni uchádzači a uchádzačky pripraviť? Keď už to teda nie je len jazyk a čo oproti tomu 90. rokom, hej? V tom by ste mi mohli pomôcť, lebo ja som sa žiadneho takéhoto výberového konania nezúčastnil, takže potom povedzte vy, čo sa vás pýtali, ale ja si, lebo poďme širšie, však nakoniec to je aj Ministerstvo zahraničných vecí a tam som sa viacerých výberových konaní zúčastnil, takže tam viem, čo Ministerstvo zahraničných vecí žiada. No, asi vám nedám žiaden nejakú objavnú odpoveď na toto. Nemyslím si, že to, čo si žiada nejaká nadnárodná korporácia, nejaký Ernst & Young, alebo ja neviem, alebo ESET, alebo ja neviem, Svízere, alebo kdokoľvek, Ministerstvo zahraničných vecí a UNDP alebo UNICEF alebo kdokoľvek sa od seba veľmi líšia. To sú viac menej rovnaké, také dynamický, flexibilný, ja neviem, kreatívny a teď je to korporátne pojmy, áno, to sú proste tie požiadavky sú v podstate rovnaké. Možno sú tam, alebo nie možno, ale sú tam samozrejme isté špecifika pri OSN a medzinárodných agentúrach OSN, ale ešte predtým poviem, že
tam treba samozrejme tiež rozlišovať, že či sa uchádzate o miesto v sekretariáte v New Yorku alebo v tých pobočkách Nairobi, Ženeva a Viedeň, či sa uchádzate o miesto v agentúre, o ktorých som hovoril, UNICEF, UNESCO, whatever, alebo či sa uchádzate o miesto vo FIODe. Tam sú tie požiadavky sú samozrejme veľmi špecifické. A samozrejme tiež sú miesta, ktoré sú opäť veľmi, veľmi úzko zamerané. Môžu mať požiadavky na právnické vzdelanie alebo na ekonomické a tak ďalej. Čiže toto samozrejme platí, ale to takisto platí v korporáciách. Čím sa líši OSN je predsa len sú isté osobnostné predpoklady, jazykové predpoklady a isté hodnotové nastavenie. To sú tri veci, ktorých sa podľa mňa takéto výberové konanie môže líšiť. Jazykové, pokiaľ ja viem, tak je tam často alebo väčšinou požiadavka na angličtinu a francúzštinu. Angličtina a jeden jazyk, to je tá moja skúsenosť, že arabčina bola dosť zdôrazňovaná, francúzština na týchto pohovoroch, občas španielčina, keď je Južná Amerika. Tak. Jeden zo 6 jazykov OSN, v podstate tam ešte sme nespomenuli taliančinu a ruštinu, a tým je to vlastne vyčerpané. Čiže jazyková znalosť, to hodnotové nastavenie, no tak tam sa počíta s tým, že človek pracuje v nejakom multikulturálnom prostredí, takže je tolerantný a tak ďalej, tak to je podľa mňa prirodzené. A tretia vec, čo som hovoril, už som aj zabudol, to je jedno. Myslíš, osobnostné predpoklady? Osobnostné predpoklady, no áno, to je taký, ten život aj na ministerstve zahraničných vecí, my sme tak troška nomádi, no, my chodíme z jedného miesta na druhé. Ja som teda zhruba polovicu svojej kariéry strávil v zahraničí a sú kolegovia, ktorí možno 2/3, takže aj takéto pomery zvykávajú byť, lebo donedávna boli tie pomery, že 4 roky vonku, 2 roky doma, z čoho teda vychádza, že ľudia naozaj veľa času strávia vonku a v rôznych kultúrách, v rôznom prostredí, musia sa vedieť prispôsobiť, musia byť tolerantní nielen voči tej inštitúcii, pre ktorú pracujú, ale aj voči svojim rodinným príslušníkom a tak ďalej. No tak vytrhávate partnera, deti a tak ďalej. Už teraz to znie ako atraktívne vo vašom veku, ale proste s istými záväzkami sa tá situácia mení. Čiže toto všetko si tento typ práce vyžaduje a to sa vás môžu na tom pohovore samozrejme spýtať, že či si to viete takéto nastavenie predstaviť. A podľa mňa je veľmi dôležité predtým, ako si človek takúto dráhu vytýči, tak lebo to sa nedá predstaviť. To je dobre si prejsť s niekým, kto tým prešiel a porozprávať sa. A možno zistíte, že to je len taká ilúzia, že proste toto ja nechcem. Ja chcem chcem byť tu na doma, pohoda, bez nejakého stresu, spresúvania sa a sťahovania sa. Viete, čo ja najviac neznášam v živote, je zvuk izolepy, ktorou lepíte krabice, pretože to mi normálne zimomriavky prechádzajú po chrbte, lebo jednak si spomeniem na to, že mám ešte nevybavené krabice z Otavy spred 20 rokov a potom naozaj sa stále posúvate, presúvate a tak ďalej. Čiže má to túto tienistú stránku a to je to, čo hovorím o tom osobnom nastavení. Ďakujem veľmi pekne, to bol skvelý vhľad do tej kariéry. Ja tu mám ešte 3 otázky, ale keďže sa už náš čas blíži ku koncu, ja by som možno dal priestor na otázku z publika, ak niekto má. A zopakujem túto na mikrofónik potom, na nahrávanie. Teraz to vyzerá tak, že ja vás idem teraz prehovárať, aby ste išli do medzinárodných organizácií, ale keby ste mali takýto plán... Je to dobré platov, tak. Áno. Aj toto zrelativizujem, pretože tie náklady sú... Ono to zase na tej výplatnej páske vyzerá dobre, ale
ale keď si zoberiete, že vlastne zakladáte si domácnosť v nejakej krajine, náklady v tej krajine sú často vyššie a tak ďalej, partner prichádza o svoj príjem, trebárs aj v domácnosti, manžel, manželka a tak. Takže nakoniec to čo na prvý pohľad... Nehovorím, že živorí, ani slovenský diplomat neživorí, ani pracovník medzinárodnej agentúry, ale nie je to proste taká zlatá baňa, no, keď to mám tak povedať. Ale keby ste sa teda rozhodli ísť touto dráhou, tak samozrejme dá sa ísť aj priamo, ako ste pred chvíľkou povedali, že ste sa uchádzali o nejaké miesto. Tam je možností naozaj veľa. Spomínali, to sme asi sa nebali, to sme sa bali ešte predtým, existuje program Young Professionals Program, YPP, ktorý má aj teda sekretariát, ale ktorý majú aj jednotlivé agentúry, cez ktorý sa dá dostať priamo do štruktúra, do systému a tak ďalej. Takže toto je taká priama cesta, ale akože nie vždy tá priama cesta je úspešná, tam je samozrejme veľa rizik. A nie vždy je najlepšia, pretože niekedy je dobré sa na takéto, do tých agentúr dostať postupne a existujú viaceré také akoby medzistupne. A tu medzi vami sedia dvaja kolegovia, ktorí ten medzistupeň absolvovali alebo sú v tom procese. Tu vpredu pán Pavol Beblavý, ktorý je mládežníckym delegátom. A to je podľa mňa skvelá štartovacia dráha pre možnosť ísť do systému OSN. Neviem, či také plány máte, ale aj keby ste ich nemali, tak tá skúsenosť je samozrejme úžasná. Čiže mládežnícky delegát, iba vysvetlím, je to taký program alebo mechanizmus, ktorý robí Ministerstvo zahraničných vecí spolu s Ministerstvom školstva a s agentúrou, ktorá sa volá NIVAM a ktorá sa predtým volala Juventa, čo vám možno niečo hovorí. A vyberá každý rok jedného mladého študentku, ktorý potom rok pracuje pre Ministerstvo zahraničných vecí a tak ďalej. A je to mimoriadne atraktívna robota. Pavol odchádza zajtra, pozajtra s pani prezidentkou do Dubaja na COP28. Takže takéto veci sú tam súčasťou toho celého, tam vám držím palce, aby ste tam niečo dohodli. Tak potom môžete aj vypovedať, ak máme ešte trochu času. Môžeme to potom, áno, nech sa páči. No, a ešte poviem druhý príklad toho medzistupňa, to je napríklad stáž na Ministerstve zahraničných vecí, čo je podľa mňa tiež pomerne rozumná, veľmi rozumná teda dráha, pre človeka, ktorý smeruje teda k práci buď na Ministerstve zahraničných vecí alebo v OSN. Tam máme Nikolu Makovú, ktorá nie len, že bola stážistkou na ministerstve a u nás na odbore, ale potom aj nám výrazne pomohla počas valného zhromaždenia, tohto ročného valného zhromaždenia OSN v New Yorku, kde fungovala ako stážistka a teraz je súčasťou tohto skvelého projektu, čo tu dneska sedíme. Takže snáď som nepovedal menej alebo viacej. Čiže sú tam takéto možnosti. Samozrejme, je tam jeden z medzistupňov, je dobrovoľníctvo, a to môže ísť, a tam je, opäť sa to vetví. Dobrovoľníkom môžete byť pre slovenskú mimovládnu organizáciu, môžete byť pre United Nations Volunteers, môžete byť pre rôzne agentúry OSN a tak ďalej. A to sú dobré veci, ktoré jednak dobre vyzerajú v životopise, ale je to dobré samozrejme aj pre osobnú skúsenosť a pre ten rozhodovací proces, lebo tam troška nasajte to tými vecami, ktoré to obnáša, asi možno poviete, že tak toto ja v živote robiť nechcem, alebo naopak. Takže ja vrele odporúčam v študentskom období si niečo takéto vyhliadnúť, napríklad modelovú konferenciu OSN, aj tam bol Pavol zapojený ako prezident, generálny tajomník, pardon.
Takže tých ciest je strašne veľa a takých tých ako keby prípravných na to, aby ste potom sa sami rozhodli, že či ísť ďalej alebo nie. Ďakujem veľmi pekne za túto celkom, dúfam, že si z tohoto zobrali, že či chcete alebo nechcete teda túto kariéru. Myslím si, že vhľad tam bol skvelý. Ďakujem veľmi pekne, teda ďakujeme riaditeľovi odboru OSN, Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, pánovi Petrovi Hulenimu za podelenie sa so svojimi skúsenostiami. Poprosím potlesk. Ďakujem. Ja by som vás ešte chcel povzbudiť, máme teraz chvíľku pauzu, budeme mať workshop o dezinformáciách, ďalšia diskusia nás čaká teda 14:30, dovtedy vás naozaj povzbudzujem nejakým neformálnym komunikáciám, aby ste sa kľudne spýtali, akože po anglicky pick their brain a trošku sa medzi sebou skúsili aj tie nesmelo nevypovedané otázky spýtať, keď sa nebudeme ostatní počúvať. Čiže zatiaľ pauza, pekný deň, ďakujem pekne za ešte teda, ja by som rád predstavil kolegyňa, keď teda v rámci toho networkingu, Janka Foltániová, Slovenská komisia UNESCO, keby ste potrebovali, keby ste sa zaujímali o niečo z tejto branže, tak nech sa páči. Ďakujem pekne.